A ak ste niekedy uvažovali o tom, že chcete mať byt na pláži priamo v piesku, tak potom toto je vaša šanca. Z každého bytu máte takýto úžasný výhľad na more. Skôr lepší, lebo my sme teraz na prvom poschodí. A čo je ešte výhoda, že nič vás neoddelí od mora, respektíve žiadna cesta, žiadna dvojprúdovka, je tu iba cyklistická trasa a chodník. Takže príďte sem, pozrite sa na to a my teraz poďme na pláž. Ak vyjdete z domu, tak sa dostanete na takúto prekrásnu promenádu a na každom kroku, respektíve veľmi blízko k sebe máte takéto pekné reštaurácie a na pláž sa dostanete cez takéto dúny. A teraz už naozaj poďme na pláž. Sme to vo februári, takže pre Španielov to ešte nie je plážové počasie, ale pre nás Stredoeurópanov definitívne.